Dobrý deň, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska si spravím menší návod, ako spraviť easy domček. Takto som si to tu predstavoval, síce je teraz reklama, to vôbec nevadí. Dneska spravíme easy domček s malým s malou ohradkou. A toto celkom sa mne sa páči najviac modrá farba, tak to spravím z modrého dreva. Samozrejme môžete sa spraviť z hociakého dreva, je to čisto len na vás. Ja tu len ukazujem návod, ako sa dá spraviť easy domček. Prvýkrát skúšam takéto nahrávanie hlasu, takže dúfam, že sa mi to vydarí. No, toto môžete mať kľudne aj z normálneho duba, alebo čo to bolo, neviem čo to je. To je jedno čo to je. Skrátka, z čokoľvek. Pekne si to spojíme. Tu musí vôbec nevšímajte. Keď bolo vidno, tak to vôbec nevadí. Päť blokov vysoké by to malo byť. Malo by to mať rozmer, neviem aký, ale malo by to mať taký rozmer. Pravdepodobne to napíšem, čo asi spravím. Základ by sme už mali. Už len to nejako vyplniť. No, tam si môžete dať hociaké drevo. Nemusia to byť len dosky z duba, ale ja používam dosky z duba. Takže tak. A túto mapu hrám asi 5 minút, takže nečakajte tu nič také špeciálne. Nič tu ešte nemám postavené, toto je moje prvé video z tejto mapy. Vlastne prvá, čo som tu robil. Dedina je už vylúčená. No, sorry sa toto, ale no, skrátka, čo spravíš? Inventár má plný z takej bonusovej truhlice, takže a skoro všetko som s ním vyhadzoval, lebo to je dal preč, takže inak toto je originál hra na mobil, ale ja som si to spravil počítačovú verziu. Krvakšt. To sa dá jednoducho, keď máte myš, klávesnicu, tak stačí to pripojiť, ako som robil ten unboxing na tie moje veci. Tak podľa tých káblikov sa to dá. Tuto je diera na okno. No a druhá stena. Najväčšia nuda to bola asi. Takže tak. Budem z tejto mapy točiť rôzne videá. Vytvoril som ju ja, takže
Tuto je otvor na okno, tam pôjdu okna. Teda sklo, lebo okna v tej hre ani nie sú. Reklama, prepáčte, to si nevšímajte absolútne vôbec. Teraz vyplním strechu. Aj. Aj keď ja robím domček asi prvýkrát v mojom živote. Raz som si robil v mojej starej mape, ktorú som ani nenatáčal, ešte také dávno. A to som mal taký hlinený domček, normálne som nevedel spraviť môj vlastný domček. A teraz robím prvýkrát domček, aha, aký krásny. Senka pôjde to sklo. Menšie technické problémy. Dobre, som tu späť. A vyplním to sklom. Ja som to zrýchlil len tu. Tak to prvé budete mať pomalu, toto druhé budete mať zrýchlené, no čo ja s tým už nespravím nič. Krásny východ slnka. Doplním drevo. Tuto má byť iba raz, nie takto ako som to teraz ja. Ako som to takto spravil, tak to je má byť. Má to byť tam len tie dva. Ale to uvidíte o pár sekúnd, že to im aj tak zruší, takže... A už to nezruší. Tam pôjdu potom schody. A tu som trošku zabudol zapnúť natáčanie, takže to bolo trošku blbé. Ale tak mali by ste vedieť, ako to akože spraviť. Takto ako teraz idem dokončiť tú strechu. Je to drevo tam vôbec netreba dávať, ale ako amatér v tejto hre. Ak ste videli moje minulé video, kde som hádal názor, že nie som amatér, tak dobre to viete, že nie som amatér. Ale maj krásny domček. Dnuka si dáme 2 postele s jedným crafting table, teda po slovensky pracovným stolom. Čo si ideme teraz dať? Vyhľadať. Mám trošku zlú klávesnicu, takže to je asi odakedy blbé. Tak ale no čo spravíš? Skrátka, keď chcem mať free klávesnicu. Môj jediný nápad, čo robiť? Šmariť to. Inak vyhadzuje sa kvéčkom, kto by nevedel, ale asi je len amatér. A čo amatér ja nie som, takže to viem. Hore si dám krásny lampáš. Senka pôjde crafting table a ešte to máme znútra všetko. Teraz chvíľku počkajte, musím vyhodiť všetky lampáže, čo bude trvať asi 2 hodiny. Najlepší nápad, ako sa zbaviť. Slač stále Q64 krát a OK, no ale... Neviem, kto by to vlastne ani robil. Lebo to asi jedine ja mám také akože
to koľko bolo hodín si vôbec nevšimajte, absolútne vôbec. Len túto si dajte, toto sa určite nestane vám, ale mne sa to stane. Veď ako inak. Krásne dobré ráno, krásny východ slnka tu máme. Teraz ma len napadlo, ja som si tam mala spraviť strešné okno, ale to v tomto videu neuvidíte. Takže, tak. Teraz sa to vesničie nás vôbec nevšimajte. Teraz len fišmarím všetky crafting table von, lebo sa mi nechce. Lebo mi akorát tak zaberajú priestor v inventári. To sa vám tiež nestane, ale to si vôbec nevšimajte, absolútne. To bude ako rohožka, to si môžete spraviť. To je krásna rohožka. Takže tak. Teraz si spravíme ešte vesničan. Môžeš ísť preč, prosím? Ale asi teraz nepôjde. Teraz je tu máme ešte pekný plot pre zvieratá, ale ako budem lákať zvieratá, asi neuvidíte najnovšie. Neviem, kedy to vlastne ani bude. Sám, neviem. Priznávam sa. Takže teraz si tam pridám za to otváranie, či čo to je. Neviem, čo to je. Teraz pozerajte zase amatérske vyhodenie. Ja som tam hľadala akože také trošku kamenné, ale nič také tam nebude, takže si dajte pekne toto. Keďže ja som sa strašne ponáhľal kam, nebudem hovoriť kam, tak koniec. Čaute moji fanúšikovia a na dneska asi zdar. Za chvíľu zdar. Keď si otvorím môj krásny domček, dúfam, že tam bude vidno, ale aj hej, tak na to kašlem. A vidno to nebolo. Dobre, takže ahojte zatiaľ, čau. Pšt, a prosím odber. Ďakujem, I like. Zatiaľ, čau.